Chceli by sme vás ešte pozvať do hotela Splendid, do kaviarne, kde sa ponúka taká špecialita, a to viedenské schnitzel and strudel. To znamená, že sa tu ponúkajú okrem bežných akože ponuky kuracieho alebo bravčového rezňa aj telací rezeň v rôznych gramážach, čiže od 60 gramového až po 300. A k tomu je príloha buď zemiakový šalát s cibulou alebo miešaný záhradný šalát, zemiaky americké a kadečo, no. Takže my to ideme ochutnať, povieme vám, aké to bolo. Takže originál viedenský rezenie telací. Ja si dám miešaný šalát vlastne s cibulkou, teda zemiakový šalát s cibulkou. A nájdete ho tu v Splendide, takže... Áno, a poďme si ešte pozrieť do vitrínky tie štrudle. Štrudle sú tu domáce a sú buď maková, alebo jablková, tvarohová a orechová. Vyzerajú tiež veľmi dobre. Čiže tu je makovo-višňová, orechová, tvarohová a tu je jablková štrúdla. Ja, pozrite sa, aký je obrovský celý tanier. Ja mám telací. A ty máš aký? Po druhýkrát kurací. Kurací. Fajný, mäkký. Aj šalát je výborný. Troška mi odrieš, to musíme tu. Ja mi nenky troška, jeden kusok. Takže rezeň bol výborný. A ideme sa štrúdlu. Áno. Ja som ho mal fajn tiež. A ja? Štrúdlu nám už doniesli. Paulinka si dala takúto makovo-višňovú a ja som si dal z tejto strany jablkovú. Výborná. Výborná. Ja som si to len tak trúfla sama povedať, ale sa mi zdá, že tu si to pečú však. No, poďme sa opýtať. Takže najedli sme sa do sytosti. Najedli a napili. Napili.